Vážený a ľubezný kolektív, my sa staráme o vaše zdravie, tak všeobecne, preto sme už začali pred 2 rokmi učiť ľudí jeden konkrétny krok. Ale nikdy sme nevysvetlili, prečo ho vlastne učíme. Je to krok, ktoré sa u nás na Slovensku učia už malé deti, keď idú s rodičmi z krčmy domov. No, vidím, že ste pokývali aj tu niektorí sa tu učia deti, že? Ale nevadí. Tento krok je vymyslený tak, aby ste vedeli krásne prejsť celú cestu až domov. Ja vám to popíšem. Takže sa sústredte, skúste sa pripojiť, lebo cvičenie je matkou. OK? Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Začína sa to jednoducho, samozrejme. Predstavte si, že otvárate dvere z krčmy a vyražate smerom domov. Trošku vás to ťaha na bok. Raz, 2, 3, 4, ale ešte sa ako tak držíte. Lebo ešte ste vám vyrazili posledné kapurkové pódeci, vám nezapísalo. Ešte sa to len blíži. Áno, už začína zaberať. A vás to začína trošku viac motať. A preto idete na 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prejdete celú ulicu. Od domu k domu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ulica sa ale zužuje a potrebujete sa trošku odraziť. Takže použijeme hlavu. Aha. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daj tam činné pálko, nech vedia. 4, 5, 6, 7, 8. Odrážaš sa od stien, od susedovho domu a blížiš sa pomaličky k svojej bránke. 5, 6, 7, 8. Teraz pozor. Každou chvíľou vôjdeš na svoj dvor. Tam je užšia cesta, takže na 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Blížiš sa k dverám s kľúčom. Si sústredený. Už tam ten kľúč skoro máš. Už odomýkaš dvere. Ale zrazu si zapíše posledné kapúrkové pódeci. A ideš tam, kde budem ukazovať prstom. To je osud. Pozor, vidíte ten osud? A týmto smerom. Tesne si mimo dvere. A ideš do záhradky. Dávaš pozor na tuje a ideš opačným smerom. Ešte ideš. Kľúče ti už tam vypadli. A ty ideš. Vychádzaš von na ulicu. Zase si na širokej hove. Stále ideš. Stále ideš a vôbec nevieš, kde ťa to ťahá. Vôbec nevieš. Vôbec nevieš. A teraz sa budeme snažiť trafiť domov. Takže každý sa vráti na svoje miesto. Veľmi pozorne. Všetci sa sústredia. Berú do ruky kľúče, ktoré vám vypadli. Sústredíme sa. A ideme k dverám. Poďte bližšie. Ideme k dverám. Poďte bližšie. Ideme k dverám. Poďte bližšie. Kľúčová dierka. Poďte bližšie. Sunul si. Ale to je jediný krát, čo si dnes večer sunul. Lebo keď ja najmä nejakého hovno domov mať nedá. Vážený kolektív, toto je slovenská sportovčka, takže keď prídete byť pálenku na Slovensko, a ešte vás pripravíme jednou piesňou pod názvom Mariana! Mariana teraz plave tam hen v potoku. Čiže sa